Monika, takže tento rok značka Mary Kay opäť pripravila špeciálny look. My ideme s podtitulom Farebná jar 2021. Tak ako vyzerá Farebná jar v podaní Mary Kay? Tak v podaní Mary Kay vyzerá Farebná jar tak, že máme nádherné nové lesky, celú kolekciu leskov Unlimited, ktorá obsahuje 14 nádherných odtieňov. Sú vlastne od tých takých úplne nude až po veľmi výrazné, ako napríklad tento. A naozaj si tam vyberie teda každá jedna žena. Na tých leskoch je úžasné, že naozaj sa hodia nielen mladým kočkám, ale hodia sa aj dáma v elegantnejšom veku. Vzhľadom na to, že točíme opäť modné prehliadky, sériu modných prehliadok, tie dievčatá predsa len zažívajú troška inú hektiku ako bežná žena, ktorá si dá ráno lesk, ide do práce. Tak chcel sa spýtať, že ako dlho vydrží takýto lesk? Lesky samozrejme celkovo majú vždy nižšiu trvácnosť ako rúže, alebo nejaké veľmi dlhotrvajúce rúže. Avšak tieto naše lesky sú vysoko pigmentované, takže tie pigmenty naozaj vydržia dlhšie než klasické bežné lesky a len tak sa tých pier nedostanú. Výhodou ďalšou je, že tie naše lesky sú veľmi dobre hydratačné, takže práve aj na toto obdobie, kedy musíme nosiť rúška, je veľmi, veľmi dôležitá aj hydratácia pier, takže sú úžasné a dámy sa nemusia báť dať si ich aj pod rúško. Spomínala si, že máme 14 farieb, ktoré sú také najčastejšie používané, alebo respektíve ktoré aj si vybrali modelky, alebo vy ste vybrali pre modelky na prehliadky, ktoré uvidíme 14. a 15. apríla. Najviac si kočky vyberali také tie nude a jemne do ružovkasta odtiene, ale mnohé som videla, že siahali práve aj po takých výraznejších, ako je napríklad tento Berry Night alebo ďalšie takéto výrazné odtiene. Máme takisto krásny červený Iconic Red, takže ten tiež vlastne je veľmi obľúbený. Myslím si, že vždy to závisí od konkrétnej kočky. Niektoré sú skôr fakt na tie jemnejšie, niektoré na tie výraznejšie. A ešte poviem, že taká špecifikácia tých našich leskov je, že medzi nimi vlastne nájdeme lesklé, trblietavé a aj perleťové. A aj to je vlastne rozdiel, pretože nie každý má rád tú perleť, niekto volí len ten taký klasický lesk. Keď si spomínala, že každý z nich má, predpokladám, že svoj názov, ano. Tak ja ťa vyskúšam. Ja tu mám takú malú kvízovú otázočku. Mám tu dva. Uh-huh. Skús nám povedať názvy. Aha. Ty práve držíš práve ten Iconic Red, to je tá červená, ak dobre vidím teda pri týchto svetlách. A myslím, že ten druhý je Ballerina Pink. Výborne, takže ja si to práve vyskúšam a teda... Takže prvý je naozaj, kde to tu píšu, Iconic Red a druhé bolo Pink Ballerina. Správne. Takže to bola Monika Šenková, brand ambassador značky Mary Kay, ktorá sa taktiež podielala na perfektnej výzáži našich modeliek.